Dobrý deň, vitajte pri predstavení študijného poriadku pre náš bakalársky program v oblasti fitness manažmentu. Tento program je navrhnutý pre tých, ktorí chcú kombinovať šport a manažment. Ponúka úrovne BSc, MSc a DSc s dôrazom na praktické zručnosti v fitness sektore. Pre vstup do BSc stačí ukončené stredné vzdelanie. Štúdium pozostáva z 3 povinných predmetov, ktoré tvoria základ, a 3 povinne voliteľných predmetov, ktoré umožňujú špecializáciu. Každý predmet má 5 kreditov, celkovo 30 kreditov za semester. Toto štruktúra zabezpečuje vyvážené vzdelanie v teórii a praxi fitness manažmentu. Študijné materiály vám budú zaslané e-mailom na začiatku semestra. Zahŕňajú prednášky, testy a eseje. Štúdium je flexibilné, typicky trvá 6 mesiacov na semester s možnosťou predĺženia. Dochádzka nie je povinná, ale aktívna účasť je odporúčaná pre úspešné absolvovanie. Na konci programu absolvujete záverečnú prácu a obhajobu. Pre viac detailov si prečítajte celý dokument. Tešíme sa na vašu účasť.